Taziel, Gabi, Simo, čo ti jebe, to sú mená. To sú diamanti, nie? Proste, vole, vybereš to, čo je lepšie, skrz to, že to má zmrzku. Prdol nebo cecky, nohy. Dvojitý pelikon s nugetkami. Nugetky v mekači sú tatak, taký shit, kámo. Fuj, ty kokot. Proč? No, kámo, už si niekedy mal nugetky z mekáču a nechal si si ich vychladnúť? But why? Why would you do that? Why would you do any of that? A potom to jedol? No to mne chutná víc než to je úplný plast, kámo. Kámo, keby viete, čo do tých nugetiek dávajú, to by ste odpadli. Ale proste, keď to vychladne, tak to meso by sa malo dať jesť normálne, nie? Ale nemalo by to byť guma. Plast. Normálne plasty, kokot. Dám vám snipe v kine, môžete nás zalešom snipovať. Pičo, ani mali kantro, ale mi zabrali Janu. Sram do Jany. Máš Blitzcrank. Blitzcranka mám hrať? Tak jem Blitzcrank, jedem. Počkaj. No dobre, no. Keď zoberu Ezreala, tak sa nebudeme ale baviť. Kokot, keď piknú Ašku, ty bude vajcovačka. No, nehrou do Ašky. Nehrou Hero Base? Counter hook 2-0, to piče Huangs, snad to není Huangs, lebo ten mi vždycky dýcha na krk s tými hookmi. Inak vieš o tom, že Blitzcrank je counter seta, som zistil. Counter. No ty ho proste nadamageuješ a on dá to W a ty mu dáš ultimátku, kde mu to zruší celý shield a nedá to žiadny damage. That's pretty good. Čože, fakt. Hej, lebo Blitzcrank ultimátku ničí shieldy, že jo? Fakt, aha. Tak tam Kencho shield zničí celý a všetky shieldy proste zničí. Ajo, ja som to podapol. Kámo, ja keď som hral prejkal proti Setovi, tak sa to môže fungovať, ne? A teraz uvidím, že Set má jedno HP a W, vole, by nás všetkých len shotol, ja stačím účku a zabijem hra. Kúkaš na nejaké CZSK streamery? Pozerám na Viktorku, na Kleinu, na Korunku. Lady Killer pozerám, nech sa volá tá ona. Koki je cool, áno, Koheše. Koki je cool. Batmanov pozerám, áno, aj tu. Koheše pozerám. Pičak sa volá. Tá ona z Brna tiež bola taká veľmi populárna pár rokov dozadu. Že mala aj nudes všade, na Pornhube. Pozerám sa, jak sa volala do piče... Elidocate, áno, Elidocate, pozerám ešte, chalani. Už mám vole problém v polštine. Presne toto sú streamerky, ktoré ja pozerám, ľudia. Toto sú všetky streamerky, ktoré ja pozerám, takže... Stejno nepozerám žiadnych, to by som proste... Neinvestoval. Inak zrejme hrať neumiem, jo. Neinvestoval by som čas do toho, aby som pozeral mužov, predsa. Veď musím byť masturbovať na ženských streamoch. OK. Měl si si zrasti blice, fuj. Máš ban. Môj ti, vybavte ho, dajte mu tyš. Tentoským vyzerá dobre, tento Blitzcrank. Ja vyzerám proste úplne ako ochránca dobrá. Ochránca galak. Pozri sa na tú moju špicatú ruku, ty kokot. Najebem ti ju do ríč. Chcem. Predklon sa, poď sem. What the fuck? Ona nemá tornado, ja proste idem, poď. Guardian, mne už to nečí vprknúť, ne sa. Kurva, exhaust. No dostali sme outperform. Musíš flashovať. To sme ako dajto, myslíš říct. Jup. No to ani počítali. Vlastne Blitzcrank level 1 je naprosto k hovnu. To piče, ten tiger je god. Nemám tornado, tak to si idem pre hook. Myslíš, že vyhráme? Asi hej. Mám tady veľkú wave, ale... No ale nemi čak, ktorý je proste faker, ale sme nemohli čakať. Není. Nice. A tak to začína. Vlastne každá hra je Jungle Leaf. No co takhle teda určite bude, bo ja nechápu, co to bol za plán do píči. Som v prdeli, a ty mi tady ešte necháš, ty vole. Na freeze tam bola. Čo má tu wave, vole, to paráda. To paráda, však máš to na shield, ťa neupoukuj, ne? No mňa zabijú na mňa, tam piči. Flash Ana, to je over. Si dead? Tak ja idem. Čum. Tak ja zabijem ten midlane, ja už tam idem na ten bot, to už, ty si už hotový. Neviem, proste, go, deck. Si na tiltu nejak, ne? No, mi to nevadí. Ja mu na top. Ho tak neviem. Ne, normálne poď hrať. A ja nebo to nemôžu hrať, tak tam udelám. Čo ma to nevadí. A som dead. Kapa. Asi... Easy roh na mid. Aj dá tak, kámo, aspoň. Ne, pušil som vlnu, on to solne. Však to je Kha'Zix. Wow. Presiu na... A to vyhráme, ne? Však máš, pozri sa, rekord. Čo mám? Rekurbo a Cutlass a my máme Kal. Tak poďme. Ja to flashujem. Ideme in. Do píči, to je najväčší int.
Kombi sme dead. Sme dead. A my sú úplne int. Oni inti. Giga inti. Ale Jana nevie. Big Bad Dash. A. Ty pičo, to je vajtovačka. Bez tak tady bude taký setka, má to vidím na triple kill pro Ašku, vole. To si píš. A další kill. No ja si myslím, že to proste nejde genuť. Kanon. Ale ja ho šerím, ja som mŕtvý. No čo? Má flash už táška, no. Stop watch play, stop watch play. Nechá to Kha'Zixovi, ty debil, nechá Kha'Zixovi. My s tým killom sme totálne k hovnu. Chápeš? A ty si kúpiš 4, ty kokon, a nič s tým neurobíme. Choď do piče, ty kokon, to má zobrať ten Kha'Zix. Ja mám ísť taký, že jo, z toho, z pasivky. Do piče. Ja mám Chungo Ivan Goldu, ty debil. Koko 2300, tak to by som išiel BF ko Pigexu a hrba sa išiel na VCVčku. Piču, VCVčka je s Tyrkou, Maramirem celým. To čekni, takým tam sa crash, tak ja budem do konca hry najmiť, OK? A ja bych to je na tom, že to nemusíš ani dostakovať, asi nech ti to vyjde dobře na gru. OK, pojdeš. Ten je proste broken. Do pi... Ne, to si povedi, actually. Co oni, kúk? Ačko. Nemám. Však ale to čo je za shield, ty kokot? Čo ti jebe? Jeden, taška, máš kill. Kurva, executed. Však ho kontruješ do seta, ne? Hej, bezúčka, ale nie. Počkaj, čo robíš, ako zabij? Aha, to je tvoj kill. O, to je môj kill. Není. Musíš flashnúť. Ale LeBlanc, tu piči, ty idiot. Nice. Ks, hej. O, Aška? Kurva. Počkaj, vyhráme na to P3v3? Máme 3-0 Kha'Zixa, ja si myslím, že vyhráme. Čum na ten snipe, jo? To je môj kill, to je na. Tak. Do blanka by ho mala dojebať. Ja, mohol bych dostať assist, aspoň. Ja tankujem. Tak to rýchle zaptať, že mám assist. Kurva, toto blízka nejaký businessman. Čum dostane pecku. To je Vixite, to je Blitzcrank. No ona dostane pecku, ako když pro... A máš nejaký live seal, lebo ty si... Mám, v runách. Bloodline, hej? Jo. OK. Akali je tu, je tam sama, mala by byť sama. Až Karol, krása. Je tam set prey. O tom sa mi nechce veriť. Aha, je to tam! Dostal silence, ale... Je to noob, dostal pecku. Kurva, čo tam robil ten primitiv? I don't know. Čože? Čo to ďalej blank do piči? Run down. Najpi. Jak? Ešte! Koko! Počkaj, run down. Help? Mhm. Nevadí, Tevor. Run down. Ide Mikael. Ako, nie proti Blitzcrankovi. Ale Aška je dobrá do Ravena, by the way. To je fakt dobrý pick, ale... Ale to je tak všetko. Ono staklo, áno. Aj do Varusa je to dobré, by the way. Aška. Aj do Kalisty. Mhm. Actually, Aška by mohla byť teraz meta, si myslím. Taká Ashe trash, Linka. Bo tam Kenjo. Vixide do... O tankoviče mi nehovor. Tam Kenjo je totálny pičus pick. Niečo mi hovorí, že si dead. Ja som to nabejte, ona absolútne. Okej. Ja tiež. Kto to porti? Však to je Akali. Učakaj, dáti one shot! Iba jedným tlačíkom, a teraz. Pfff! Tak sú v te... Je dead, ale je dead. To bolo worth it, preto Akali. Ako mega, no. Bot diff huge. Čo má ten snipe, jo, počkej. Chceš vidieť niečo? No ty čum, bole. Ja som nechytil. Okej. Videl si, ak sa tu čánu chytil? Ja som... A ty si nešetril tu ult, ne? Na to seta. No nešetril, lebo ja som bol aj tak... Ale ja som to dal, aby som zabil Janu, že jo? Bola by to bolo jedno. To bolo podľa mňa pohode, ty jednotý kokot, ešte niečo slovo mi povieš, tak ty vytrhnem hrdlo. To je to AD Dave. Nová meta? Nová meta, ísť 0-4. Opade, on prvý. Ja som túto hru trafil skoro všetky hooky, by the way. Asi fakt. No, škoda, že sme žiadny házet nemohli, ale na lince. Ok, to tak nezapíjem. Zrejme, tak to takto kokrát zapíjem.